V poslednom videu som hovoril o tom, ako si vytvoriť váš prvý online kurz a dnes sa pozrieme na to, ako vytvoriť obsah do vášho online kurzu. Poďme na to. Ešte predtým nezabudni dať odber na tieto videá, aby si dostával podobné videá tomuto. Čiže na začiatku by si mal vytvoriť tzv. Outlines alebo nejaké jednotlivé sekcie, jednotlivé moduly svojho kurzu a v podstate názvy, ako keby názvy týchto modulov a názvy jednotlivých lekcií. Čiže toto by si mal zaznamenať niekde do napríklad do Google Sheets alebo do nejakého, alebo niekam, to je jedno kam. A na základe toho budeš potom vytvárať jednotlivé tieto sekcie a lekcie. Čiže prvá vec, ktorú by si mal rozhodnúť je, že či tento kurz necháš nahrať profesionálom, prípadne v nejakom štúdiu, všetko si nachystáš dopredu a potom ideš do toho štúdia a necháš si to nahrať tým profesionálom, takisto postrihať. Alebo druhá možnosť, pravdepodobne väčšina z vás bude chcieť tento online kurz vytvoriť sama a jednoducho nahrať si to sám na svoje video, na svoju kameru, na svoj prípadne mobil a sám si to aj postrihať. Výhoda videí, ktoré budú nahrané profesionálne, prípadne v nejakom štúdiu, je samozrejme, že budú kvalitnejšie a ten obsah bude ako keby oveľa možno lepšie podaný, neviem či lepšie podaný, ale jednoducho bude kvalitnejší pre tých svojich študentov. Na druhej strane, keď si to budeš chcieť všetko urobiť sám, tak vidieť ťa to v podstate skoro nič. V dnešnom svete môžeš nahrávať kľudne na svoj iPhone alebo nejaký telefón, ktorý už má dostačujúcu kameru na to, aby dokázal takýto typ obsahu vlastne nahrať. Napríklad ja som svoj prvý online kurz nahrával na začiatku na MacBookovú kameru, takú tú, ktorá je na vrchu nad obrazovkou. A samozrejme vieme, aká tragická kvalita je na týchto MacBookoch, na tých kamerách. A potom som to musel ako keby prenahrávať. Ale bol to ako keby dobrý tréning v tom, že už som ten obsah mal ako keby zmaknutý, už som vedel, čo povedať, vedel som, kde som urobil chyby napríklad. A potom sa mi to už lepšie nahrávalo ako keby na druhý krát už na profesionálnejšie vybavenie. S tým, či si vyberieš nejakú profesionálnu cestu, alebo že či to budeš nahrávať sám doma, tak súvisí s tým aj dĺžka toho kurzu, čiže predstav si, že napríklad môžeš mať nejakých 7 modulov, v týchto moduloch, v každom jednom moduli môže byť nejakých, ja neviem, 5 lekcií napríklad, čiže to máš nejakých 35 videí, ktoré môžu trvať, ja neviem, od 10, 15 alebo 20 minút, čiže to máš niekoľko hodín obsahu naozaj. Čiže tam si treba uvedomiť aj, že pokiaľ sa vybereš to profesionálnou cestou, tak ak nemáš nejakého super dobrého kamaráta, ktorý natáča tieto videá, ktorý má k dispozícii štúdio, tak ťa to vyjde celkom dosť, čiže treba si to rozmyslieť, možno na začiatku urobiť, ako som už spomínal aj v predchádzajúcich videách, urobiť si nejaký test s nejakým minikurzom, ktorý prípadne nahrám doma alebo aj v tom štúdiu a na základe toho sa rozhodnú, že či tí ľudia majú o to záujem alebo nie a potom ísť do takej tej profesionálnejšej verzie. Ďalšia vec, ktorú si musíš rozhodnúť ako keby je, či budeš nahrávať videa ako keby face video, ja to volám, že face video, to je niečo podobné ako toto YouTube video, alebo to bude nejakým spôsobom prezentácia a ty do toho nahráš iba nejaký zvuk, nejaký voice over takzvaný, alebo to bude nejaká kombinácia týchto dvoch, čiže aj to budeš nahrávať, aj tam bude bežať prezentácia, ale napríklad budeš tam aj ty zobrazený, akože malé face video. Čiže na toto sa treba zamyslieť, že aký obsah je v tom kurze a podľa toho možno zvoliť túto formu ako keby tých videí. Samozrejme, keď budeš mať nejaký obsah kurzu, alebo teda ten kurz bude o niečom, že robíš niečo fyzicky pred kamerou, tak budeš potrebovať hlavne to face video a tá prezentácia ti bude ako keby na nič. A v niektorých prípadoch zase potrebuješ iba tú prezentáciu, keď robíš nejaké technické videá, alebo teda videá, kvázi kurz o niečom, čo sa robí online, tak jednoznačne tá prezentácia bude ako keby ideálnejšia pre to. Čiže závisí to strašne od toho obsahu. Ak sa rozhodneš pre face video, tak tam je to jednoduché, nejaké zariadenie, ktoré ťa nahrá, tam si to nahráš, spojí to nejakým spôsobom so zvukom, teda s mikrofónom a ten záznam ako keby cez nejaký software prehnať, ktorý to všetko spojí dokopy. Pri prezentáciách alebo pri screen recordingu nahrávame ako keby, ja používam hlavne OBS software. Existuje množstvo softverov, my používame konkrétne OBS, ktorý to pekne všetko dá dokopy, čiže zvukovú stopu, audio, video stopu dá všetko dokopy a rovno to exportuje vlastne do Macu a tým pádom ja to mám hneď ako keby nahraté, hneď sa môžem skontrolovať, prípadne prenahrávať, viem si tam urobiť presne tieto kombinácie tých screen recordingov a face videa a v podstate to je taký najjednoduchší pre mňa software. Taktiež sa treba ako keby porozmýšľať nad tým, že či budem potrebovať nejaké doplnkové videá, čiže či budem potrebovať nejaké B-roll videá takzvané,
na doplnenie alebo dotvorenie toho tvojho obsahu v tom online kurze. Existujú rôzne stránky, rôzne miesta, kde môžeš takéto doplnkové videá kvázi získať zadarmo, čiže o tomto sa budem možno baviť neskôr, aj o tých softveroch. Ak máte záujem o takéto videá napríklad, tak dajte mi určite do komentárov nejaký koment a ja sa budem snažiť o tom nahrať video. Dobre, to je zhruba všetko ohľadom tvorby vlastne obsahu pre váš online kurz. Verím, že toto video vám pomohlo v tom, aby ste sa posunuli bližšie k svojmu prvému online kurzu. Majte sa pekne, čus.